Priatelé rusínskoho národa, vítajte pri hradu Makovica. Hrad Makovica to je ospívovaný našim makovickým pevcom Aleksandrom Pavlovičom. Tu s Martinom Karašom sme mali takú myšlenku, že zobíme teraz 0. ročník národného vstupu na hrad Makovica. Po slovenskej sa to volá teraz v tej dobe je hrad zborov, ale furt v našich literárnych tvorách sa to spomína furt jak hrad Makovica. A poprošu Martina, predsedu rusínského rodu na Slovensku, že by povie ešte organizačné nejaké veci. Takže ešte raz sláva Isusu Kristu. Jem bardzo rád, že ste prijali naše pozvania rusínskeho obrodu a že ste prišli tu na túto akciu. Samozrejme, vecej budeme hovoriť hory, ale teraz vám len poviem, že máme taký program, máme vstup, kde vyjdeme hory. Kľudne budete mať možnosť aj o Pavlovičovi sa doznať, aj o Rusínoch v spojitosti s Makovicom a troška si poslucháme i naše spievanke na hori na hradi, keďže tam nie je až také nejaká tribúna veľká a tak ďalej. Ale budete mať možnosť vidieť konečný hrad, ktorý dnes sa volá Zborovský hrad, aj na internete bola troška taká polemika, čo sme to nazvali Makovica. Nie za to, že by sme chceli dajak ho premenovať, ale za to, že v našich literárnych tvorách, jak už Peter spomínal, sa objavuje hrad Bíla Makovica, alebo aj v špívankách, každý poznáte špívanku, koli murovali Bílu Makovicu, takže za to my spomíname toto hrad jak s názvom Makovica, ne za to, že by sme ho chceli premenovať. Nevinja mužu ne karaj, lišu ti diti lišu, a sama pijdu za duhan. Vítam rusínsku obrodu na Slovensku. Naše združenie na záchranu Zborovského hradu 12 rokov zachraňuje túto krásnu pamiatku a sme veľmi radi, že aj dnes toto podujatie prispieje k tomu, aby hrad Zborov bol čoraz viac známy. Takže vítajte na Národnej kultúrnej pamiatke hrad Zborov. Milé Rusíno, dovolte mi vás privítať na netradičním mieste, tu na hrade Zborov, o ktorým rusínsky národ vo svojich spivánkach spívať i náš poet vo svojich stichách píšu jak o hradi Bíla Makovica. Sláva Isusu Christu, príjemný dobrý deň, vitajte. Medzi nami predsedu Rusínskeho obrodu na Slovensku, pána Martina Karaša a predsedu Združenia na ochranu Zborovského hradu, pána Vladimíra Kaminského, ktorých prošu o korotký príhovor. Naj sa ľubiť.
Дорогі dámy i pánové, дорогі Rusíny, дорогі naše milé hosty, priatele rusínskej kultúry, dovolte ešte raz, teraz už tak oficiálno, privítať vás a poďakovať vám za to, že ste prijali naše zaprošenia, naše pozvania tu na ten hrad, ktorý má názov Zborovský hrad, ale pro nás Rusínov a v našich rusínskych historických textách sa uvádza jak hrad Makovica, Bílá Makovica. Vítajte ešte raz, čujte sa tu jak doma, majte krásne zažitky a ja si dúmam, že veci hovoriť netreba, bo všetko, čo sme chotili povieť, bude povidžené tu dnešným krásnym programom. Ešte raz, sláva Isusu Kristu. Milé dámy, vážení páni, dovoľte, aby som vás v mene Združenia na záchranu Zborovského hradu veľmi srdečne privítal na hrade Makovica alebo na hrade Zborov. Tento hrad naše združenie započalo opravovať pred 12 rokmi a myslím si, že väčšina z vás už tu na tomto hrade bola a vidí, aké pokroky sa nám darí dosahovať. Neklopkaj, netutkaj, bo ti neotvorю, bo ja od takoho frajíra nestoju. Vodička z Dunaja, bo ja od takoho frajíra nestoju. Tam Beskidy, Karpaty, tam je moja odcina, tam żywe mi otec, mati, sestry, bracia, rodyna. Tam żywe mi otec, mati, sestry, bracia, rodyna. Hariku dvi ružička červená, taká šumná jak ličeka rumena. Keď si budú lička farbitý, daňa budeš dušiu ľubitý. Bo to doma wychowany len balíku pije, a po teba potom... A to cvita skúšeného, len miluje, len miluje. A to cvita skúšeného, len miluje, len miluje. Називається трембіта. Наші вівчарі на полонині дають сигнали, коли вовк ягня тягне, або якщо десь вівця пропала. Радіус дії 10 кілометрів. І ми рахуємо, що це перший був смартфон у світі наш.